Marian Kotleba ešte ako banskobystrický župan podľa súčasného vedenia protizákonne predlžoval zmluvy s autobusovými dopravcami. Predseda kraja Jan Lunter varoval, že to môže ohroziť dopravu. Takéto zmluvy sú podľa neho neplatné. Tesne pred vlaňajšími župnými voľbami, dokonca ešte aj 10 dní po nich, bývalé vedenie kraja na čele s Marianom Kotlebom predlžilo platnosť zmluv z SAD Zvolen a SAD Lučenec. Podľa súčasného predsedu banskobystrického kraja Jana Luntera je to v rozpore so zákonom. Videli sme, že tam boli podpísané doplnky, doplnok číslo 9, ktorý predlžoval, a po právnom audite sme zistili, že je to neplatné, že teda platí zmluva, ktorá končí plnenie v roku 2018. Keďže kraj do konca roka už verejné obstarávanie na dopravcov nestihne, musel hľadať núdzové opatrenia. Zákon o obstarávaní nám umožňuje, aby sme v čase tiesni uzavreli zmluvy na určitú dobu, na 2 roky. Ak by dočasné zmluvy kraj s dopravcami nepodpísal, hrozili by mu miliónové pokuty z Úradu pre verejné obstarávanie. Od 1.1.2019 by sme sa týmto dostali do nelegálneho stavu. To znamená, že akékoľvek finančné prostriedky, ktoré by sme vyplatili na základe tohto stavu, by nám mohli byť nejakým spôsobom pokutované, hlavne zo strany kontrolných orgánov. Bývalý riaditeľ Úradu banskobystrického samosprávneho kraja Milan Uhrík oponuje, že zmluvy uzatvárali transparentne a jednohlasne ich schválili všetci krajskí poslanci. My sme v danom čase uprednostnili dačej uzatvorenie dodatkov, ktoré schvália poslanci zastupiteľstva, pretože to vychádzalo oveľa výhodnejšie ako neisté verejné obstarávanie. Chceli sme, aby dopravu zabezpečovali slovenské firmy z regiónu a nie nejaký zahraničný, možno polský alebo český dopravca. Dopravcovia sa majú do týždňa vyjadriť, či dočasné zmluvy podpíšu. Monika Tuková, RTVS.